Pocit pripravovať sa na titulový zápas je pre mňa veľkou cťou, zadozučinením za tie dlhé roky, čo makám a ja si to extrémne užívam. Myslím, že to je jedna z top štartoviek, ktoré proste Octagon vyskladal. Myslím, že to bude turnaj, na ktorý sa dlho nezabudne, čo sa týka zápasov aj výkonov, keďže myslím si, že aj moji kolegovia z OFI sú extrémne dobre pripravení. Takisto si myslím, že aj ich súperi budú pripravení, keďže každý z nás má kvalitných súperov. Ivan Bochinger je pre mňa ako človek, rešpektujem ho aj ako zápasníka, je to proste správny typ športovca. Tento zápas bude určite taktický, jasné, že to je na 5 kôl a že vlastne je to viac promované, viac vnímané médiami aj ľuďmi, ale vnímam to a chystám sa na to takisto, ako keby to bol nejaký iný zápas. Nedávam si ten tlak do hlavy, že teraz je to nejaký titulový zápas. Jasné, že mi na tom záleží extrémne, ale nechcem si robiť na silu ešte nejaký vyvíjací na silu tlak do hlavy. Očakávam hlavne, že konečne podľa mňa tí ľudia pochopia, že kto je Vojta Barborík. Budú sa rozdávať, ako mám prezývku Nitranské pokuty. No ma začnú strašne bolieť. No. Tak Vojtové najsilnejšie stránky sú určite zem, tam je veľmi dominantný. Není to iba taký čucerko, že tam proste si lahne a snaží sa chytiť nejakú paku, ale tú zem má dominantnú a vie v tom robiť, vie tam lakťovať, vie tam udierať, takže je taký prispôsobený do toho MMA a je tam veľmi nepríjemný. Zápasil som s Ivanom a zápasím s Vojtom, tak Vojto je o mnoho nepríjemnejší človek, že má o mnoho takú väčšiu silu. Ja som tam viac menej spanikáril v tom škrtení a nejak sa tam pomotal, ale keď som to bránil, tak som to vedel brániť a u Vojta mám niekedy také, že neviem nič, neviem sa pohnúť, takže myslím, že Vojto aj na tej zemi je o dosť lepší. Mám posledné týždne pred zápasom a teraz som mal posledný taký ťažký sparing dneska. Ja sa cítim veľmi dobre pripravený, aj psychicky, aj fyzicky, takže Vojta si zlikvidujem. Cítim, že aj tá imunita je veľmi oslabená, pretože dávam tú dietu úplne. Chcem vyhrať tie 2 opasky a chcem byť prvým šampiónom, kto bude držať tie 2 opasky. S Ivanom je sparovať veľmi náročné, to by som asi povedal ako prvé, ale hlavne ja sa na sparingy s ním teším kvôli tomu, že on mi vie veľa fakt odozdať a vlastne aj keď mu napríklad niečo dobre trafím alebo mi vyjde nejaký hod alebo takto, tak ma aj pochváli, keď niečo spravím zle, tak ma dobije, takže je to s ním naozaj akože dobré a baví ma to. Vieme, že Vojto je šikovný aj na zeme, aj stand-upe a proste veľmi veľa takými komplexnými zápasníkmi trénoval. Môžem povedať, že Československo asi jednička v grapplingu, akože v mejskom grapplingu. Je to veľký talent, mladý. A na druhej strane Ivan Bochinger, ktorý veľmi dobre vyzerá asi najlepšie v kariéri, čo som ho videl. V hlave je naozaj veľmi dobre pripravený, fyzicky, ako mentálnej stránke, všetko, takže ideme do boja tak, že ideme pre druhý opasok. A všetci teraz mi píšu, že prečo beriem ten zápas s Vojtom, že stratíme potom tie kvality, keď niekto z nás prehrá. A dostával som aj také správy, že prečo idem s takým, čo bere zakázané látky, by som povedal takto. Ale ja s tým nemôžem nič robiť, to je jeho vec. A keď sa cíti slabo a bere to, tak nech to bere. Ja môžem ísť bez problémov na kontrolu, na hociaké testy. To je jedno, že bere, nebere, ja som pripravený, chcem mať tie 2 opasky a idem do boja. I had some time to learn new techniques and practice lots of other things that I used to do at the previous fights. In my preparation, I always have a core, basic stuff that I'm always trying to practice and stay in those things sharp. Erős mérkőzésre számítok, szerintem egy nagyon látványos közönségmérkőzés lesz, ami győzelmünk kell.
Robo ez nagyon jó bunyós szerintem, nagyon erős, ő is egy közönség kedvenc. Én azt gondolom, hogy Mátéval egy nagyon jó bunyót fognak összehozni, nagyon látványos bunyót fognak csinálni. Szerintem ezt érdemes lesz megnézni, felesleges kihagyni. Robo Pukac, I think he's a little bit similar fighter than me. I think in physique and in fighting styles also. He's good in boxing, he's good in Thai boxing, and he's also good in grappling. So I think it will be a pretty exciting fight between us. At the beginning of the fight, I'm expecting more tactics. But it's MMA, so it could escalate it quickly. I had a pretty big break, and in my personal life, I proposed my girlfriend, and we will have a wedding at next week. Matého po bojovej stránke vnímam ako veľmi technického zápasníka, veľmi ťažkého súpera, koncentrovaného. Bude to silný zápas. Nebezpečne podľa mňa asi v každom aspekte boja, pretože už ukončí nejakých súperov aj na zemi, nejakých aj v postoji, takže myslím si, že to je kompletný fighter. Najviac do zápasu teraz ma motivuje asi taká nejaká vnútorná túžba si dokázať, že patrí medzi tú špičku, a v druhom rade ma strašne motivujú chalani, lebo teraz mám pocit, že OFA zažíva také znovuzrodenie, všetci naplno makajú, všetci majú rozbehnuté kariéry, berú to vážne, takže v takom klube radosť ako keby pôsobiť a tá motivácia je všade naokolo, takže toto sú také moje dve primárne motivácie. I have a training at the morning, and just after it I'm coming here to practice the techniques and drillings. Last couple of fights, there were no crowd. And here in Bratislava, I think there will be like 75% of the arena. So it will be exciting again, the fighting in front of a lot of people. But I also know that's the hometown of Pukac. So if there will be more fans of him, that's okay for me. Even I liked it a little bit much because it gave me some extra energy. I usually feel that. My training partners in BJJ, everybody is on a great level, so they are also competing, and these guys only living for this. So it's a great advantage to train with these kind of people. Mate struck a lot in his last fights. He likes more to take it to the ground. I guess he will analyze in the first round, so I guess he will check out standing ground, and whichever more promising, he will stick with that. I watched the last fight of Pukac. I think he won with Kimura against Malach. Yeah, it was a pretty good grappling fight because I think the fight just started and he immediately took him down to the ground. If this happens here, I will be okay to grapple with him. Príprave teraz pred zápasom celkom dobre sa cítim, lebo idem, že aj sparingy, aj techniky mám lepšie, lebo dokážem cez sparingy urobiť také techniky alebo také úhyby, pohyby, čo som mal v hlave a čo som vymyslel, takže celkom dobre to ide teraz a na tom budem ešte hlavne pracovať. Moji tréningoví partneri ako Rony, Fodor, Pukac, Vojtov, všetci mi pomáhajú, úplne majú iný štýl, iný pohyb, iné techniky, s tým som spokojný. A aj potom, keď ideme domov, tak takisto budem pokračovať, že budem sa sústrediť väčšinou na sparingy a na technické lapy, lebo predtým som to dosť málo robil, hlavne sparingy a teraz väčšinou sústredím sa na to. Ak
Myslím si, že Gábora postoj a boj všeobecne v postoji baví. Je si vedomý toho, že rozdáva tvrdé údery a myslím si, že aj keď sme mali kouča Jukosa z Ruska, tak mu to veľmi sedelo, že hľadal tie vedomosti ešte, aby dopiloval po technickej stránke, nech tie údery majú ešte ten správny šmrnc a razanciu, ale myslím si, že medzi jeho najpoprednejšie zbranie je jeho drtivá sila, že je enormne nadľudsky silný človek. Po ťažkých tréningoch mám telo tak rozbité a tu mám brutálnu fyzioterapeutku a ona mi pomáha. Krk mám celkom a tu na mi bolí furt ruka, mám to také pevné. Mám ten sval napnutý, brutálne to cítim, že je to stvrdnuté. A dám, jak sa to volá, paplan. Tak to preča, ty kosovi, že jak bolíla, keď neviem to dať zo seba, vieš. A potom idem, dám si každé ráno citrónovú vodu a vyšťavím ten citrón a ja neviem to stričiť, vieš. Ty kokos, ja hovorím, že jak to bolí. Keď sem už chodím, už neboli to tak veľmi.